Vedeli by ste poskytnúť prvú pomoc? No, nejako, myslím, že áno. Už tak nejaké odborné veľmi nie, ale aspoň to častočne. Stalo sa vám niekedy, že ste museli prvú pomoc poskytnúť? No, ovšem, to boli také zrania, nie nejaké extrémne, takže tam to nebolo také. Skorej som mal ja úraz, ktorý bol taký trošička väčší a to som musel v nemocnici. Boli okolo vás ľudia, ktorí vám tú prvú pomoc poskytli? No boli. Boli. Bohužiaľ, jeden už je mimo. Ten ma uviezol potom do nemocnice. Aj si pamätáte, čo sa dialo v tom frmole okolo, keď ste potrebovali tú prvú pomoc pri tom vašom úraze? Alebo? Nie, pretože som bol privedomý, všetko som vedel a tak ďalej. Aj tá organizácia, ktorá s tým súvisela, tak to som všetko ako vnímal. Bolo to dávno? V roky, 30 rokov najmenej. Pýtam sa preto, že ma napadlo, že či už vtedy sa dalo volať na 112 napríklad. No, vtedy ešte prakticky neviem, či sa dalo volať, lebo nemocnica na Novej Bani ešte fungovala. No tak tam som bol. To je znak toho, ako som to rozsekol. A pri tých, vy ste nám predtým hovorili, že ste boli športovec, tak tam sa niekedy udialo na takých športových podujatiach, že musela prísť sanitka, že musela sa tam poskytnúť prvá pomoc? Tak konkrétne tam, kde som sa zúčastnil, ja tak nebolo taký prípad. No mimo to neviem, ale určite to je. Prvé to bol šport, volejbal, kolky, tenis, tak tam tie úrazy nie sú také, že by bolo nebezpečné. Myslíte si, že je dôležité, aby ľudia v dnešnej dobe mali kurzy prvej pomoci, aby sa o tom hovorilo? Ale to je určite, to je vždy a každý dobe to bude potrebné. Pretože nikdy človek nevie, že čo sa kde stane. No. Máte napríklad strach z krvi? Alebo z nejakých nepríjemných zranení? No tak nejaký stres tam je určite. To je, myslím, že v každom človeku niečo. A vedeli by ste teda dať prvú pomoc v takomto prípade, aj napriek tomu, že by ste mali ten stres? No tak v takom prípade asi stres ide preč a treba to, čo treba. Konať. Viete poskytnúť prvú pomoc? Áno. Viem poskytnúť prvú pomoc. A kde ste sa to naučili? Autoškola. A v škole ste nemávali také, ja neviem, súťaže pre Červený kríž a tak ďalej? Vlastne, nepamätám si, ale mne sa zdá, že nie. A ak boli, tak ja som sa asi nezúčastnil tak. A boli ste už v situácii, kedy by ste museli poskytnúť prvú pomoc niekomu? Viete čo, ani nie. Ani nie. Sebe možno, ale to bolo také, že body, leukoplaz a takéto. A keby ste sa v takej situácii ocitli, zvládli by ste to? Vedeli by ste, čo robiť? No myslím si, podľa toho, čo by išlo, hej, zase to je, no ja si myslím, že hej, určite. Samozrejme by som zavolal na 112 a inštruktáže by mi dávali, takže. Krvi sa bojíte? Nie, nebojím, chodím darovať, takže vôbec sa nebojím krvi. Takže by eventuálne nebol problém, aj keby tam bola nejaká treba zvážnejšia nehoda a tak ďalej? Určite nie. Keby bola možnosť urobiť si taký treba zakreditovaný kurz, alebo aspoň nejaký základný kurz prvej pomoci, šli by ste? Tak by to bolo nutné, tak áno. Ale určite, prečo nie? A je podľa vás dôležité robiť osvetu v tom, ako sa robí prvá pomoc medzi mladými ľuďmi, aj medzi staršími? Ja si myslím, že určite to je lepšie, keď to vedia viacerí ľudia, že to nevie iba pár ľudí, vodiči napríklad, hej, takže je lepšie, keď viacerí ľudia vedia podať prvú pomoc ako jeden. Vedeli by ste poskytnúť prvú pomoc? No, v niektorých prípadoch áno, ale vo všetkých nie. Boli ste na kurze prvej pomoci? Bola kedy dávno, ako školák. Od tej doby nie. Ste vtedy mávali aj také súťaže pre Červený kríž alebo niečo podobné? Ani veľmi nie, tu v Žarnovici sa nič takého nedialo veľmi. A keby sa stala nejaká nepríjemná situácia, kde by bolo potrebné poskytnúť tú prvú pomoc, spravili by ste to? Čo by som vedel, to by som urobil. Čo neviem, to neviem, nemôžem urobiť. Mohli by ste trebárs zavolať na 112. Počuli ste o tom, že je taká možnosť, že vás tam potom... Áno, počul som, že navádzajú po telefóne, ale
tomu nie veľmi verím. A keby ste mali tú možnosť ísť teraz na kurz prvej pomoci, šli by ste? No už v mojom veku asi ťažko. Myslíte si, že je to skôr pre mladých? Je to pre mladších, ako som ja. Ja už mám cez 73, takže to už... Ja už sa chystám. A odporúčili by ste treba s mladým ľuďom, aby navštevovali takéto kurzy? Isté, odporúčil. Bojíte sa krvi? Nie. Cudzej nie, svojej skôr. Čiže keď vám berú krv, zatvárate oči? Ani nie. Ja sa dívam väčšinou tam, kde mi to píchajú. Dobre, lebo ja zatváram. Vedeli by ste poskytnúť prvú pomoc? Tak ako učila som sa to, ale či by som to zvládla, ten daný moment neviem. A učili ste sa to v škole alebo na nejakom kurze? V škole nás to učili. Prišiel vlastne taký pán a učil nás. Čiže niečo si asi pamätáte? Áno. A krvi sa bojíte? Nie, s tým ja nemám problém. Takže keby prišlo na vec a potrebovali by ste poskytnúť tú prvú pomoc, dali by ste sa na to? Určite, určite. Pre mňa je to také, že treba pomôcť. A čo by bolo prvé, čo by ste spravili? Asi sa najprv pozrela, či vôbec dýcha. A potom by som riešila zvyšné veci. Jasné, určite dobre si treba z niekoho zavolať. Napríklad, poznáte to číslo asi, na ktoré treba volať? Áno, poznám. Boli ste už v situácii, kedy ste museli tú prvú pomoc niekedy použiť? Bola. A použili? Ale nie ako priamu prvú pomoc, stačilo zavolať záchranku. Priateľ vyťahoval z auta. Aha, čiže ste boli svedkom nejakej dopravnej nehody? Áno, boli pod vplyvom alkoholu. To je veľmi nepríjemné. A to sme mali aj osudové, lebo my sme sedeli na zastávke s tým, že sme... Ja už som chcela ísť, bola som netrpezlivá a priateľ hovoril, nie, počkaj ešte chvíľku, ešte posedíme. No a kebyže ideme, ako som ja chcela, tak by bolo aj po nás. Čiže takto ste vlastne aj poskytli prvú pomoc, aj prežili. Áno. A to sa stalo tu v Žarnovici? Nie, u nás v Hodruši.